Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série TypeScript na stránke Codiri. Venujem sa tu tréningu, úroveň nižší začiatočník, som v kapitole voliteľné hodnoty, čaká ma tu level číslo 2. Mojou úlohou je nájsť prvé kladné číslo. Spomínam si, že nedávno som riešil podobnú úlohu, myslím, že JavaScripte, a tam bolo kladné číslo definované ako číslo väčšie alebo rovné ako nule. Tu, ako vidíme, sa berie do úvahy iba tá správna definícia. Kladné číslo je číslo väčšie ako nula. Nula nie je kladné číslo. Ak chceme brať čísla väčšie alebo rovné ako nula, tak tie sa volajú nezáporné. Keď sa pozrieme, čo je vstupom, vidíme, že je to pole. Pole čísel. Takže vstup bude pole čísel a výstupom je buď to najmenšie kladné číslo alebo text. Nenašli sme kladné číslo. Alebo nie sú dostupné pozitívne kladné čísla. Takže ideme na výstup. Číslo alebo reťazec. Môžeme to dať otestovať. Tu vidíme použitie podobného operátora, to je operátor alebo, a takýto operátor sa používa, keď má hodnota dva možné typy.